som sa s Ankou zoznámil na Sekieri v 2000 na jar. Tam sme sa dali aj dohromady. Potom sme tam zhruba rok spolu žili, s tým, že som na pár mesiacov odišiel. A vlastne po tom roku sme zistili, že nám lepšie bude vyhovať asi, keď budeme fungovať samostatne. Tak sme si kúpili domček tu na Častobrezi, ktorý sa vtedy náhodou uvoľnil. A vlastne rok na to sme mali svadbu a pol roka po svadbe sa narodil Mikuláško. Ten má teraz rok a 8 mesiacov. Máme tú výhodu, že nie sme prví, že my sme... Pre nás to je ako prirodzené, že je tu viacero detí. Už niektoré deti tu aj vyrastajú už niekoľko rokov, 7-8 rokov, takže pre nás to bolo úplne normálne, že tu máme dieťa. Teraz je to ako naozaj bez problémov. Aspoň keď Mikuláš nejde do školy, tak nemusíme nič riešiť. Pre neho je to úplne úžasné detstvo. Ja ako keby... jednoducho by som chcel byť v jeho koži. Tajomné kráľovstvo. Ale hej, tajomné kráľovstvo. Tajomné kráľovstvo, hej? Tajomné kráľovstvo. To bude dobré. Otec, osaď tu, idem to skúsiť preskúmať. Niečo tu šplechlo vo vodopáde. A ja som videla ten tieň. A zrazu niečo potom. Za to, že ste ma zachránili z vody, vás pozývam do môjho tajomného kráľovstva. To, čo mi dáva toto miesto, je možnosť citlivieť sa a príjmať, čo prichádza. A minule som si to tak uvedomil, keď sme išli autobusom z Kráľovej dole do Zvolena a prichádzali sme do mesta. No, tá cesta ide pekne lesom a potom, jak sa prichádza do mesta, sme sa napojili na hlavnú cestu a zrazu z každej strany billboard a jedna reklama za druhou. A to som si uvedomil, že to naozaj nie je miesto, kde by sa človek mohol keby uvoľniť, otvoriť a vyprázdniť. Pretože v zápätí tam naskačú všetky tieto hrubé vnemy. No a cítim, že tu sa to dá. Obzvlášť, když je tady málo lidí a je hodně práce, tak se musí pracovat zkrátka podle potřeby, to znamená, že spíš víc než míň. Obzvlášť teď, když jsou sezónní práce, nebo spíš v létě. No a s tím, že vlastně se pracuje i v sobotu a v neděli je volno. Zvláště nejsem pracovitý, ale jakože si myslím, že se to dá naučit nějakým způsobem, no tak že jsem doteďka manuálně nepracoval, tak si říkám, život tě naučí. Tak třeba tady, no. Potravinka banka. Dobre, ideme spisovať a vážiť. Šošovica 3 kg. Vlastne Potravinka banka je taký, nazval by som to spoločný projekt, v ktorom snažíme sa skupovať ekologické výrobky z okolia vo veľkých baleniach, či už z veľkoskladov alebo priamo od výrobcov. No a vidíš, že to tu takto v týchto veľkých pytlíkoch. A ľudia, ktorí sme v Zajžovej, tak máme tu istý otvorený účet. A keď nám niečo schádza, tak prídeme, navážime si to a odpočítame z účtu. A to vlastne financuje. Ľudia, čo tu máme účet, tak pravidelne prispievame a udržujeme vlastne nejaký stav konta. Toto sú potraviny na víkendovú akciu, ktorú budeme mať tento víkend. A budeme variť pre asi 15 ľudí. Tu vzadu sú 3 komíny. Keď sa rozkuruje, tak je dôležité, aby všetky 3 boli otvorené. Hop, aha.
Tak nie, tak iba jeden. Tieto vyzerá, že sú zaplomované. Dobre. No a jedna taká základná finta je... toto má tehlovú klembu a tá klemba je teraz úplne čierna. Jo. A v určitom momente dosiahne takú teplotu tá pec, že tie sadze na klembe zhoria a ostane úplne krásna ružovúčka čistučka. Aha. No a to znamená, že teplota už je dostatočná. A potom ešte druhý test, ako zistiť, či nie je príliš horúca. To už keď sa pec vymetie do čista, tak sa tam hodí zahŕsť múky. A podľa toho, ako tá múka postupne černie alebo hnedne, tak sa dá určiť, že aká by mala byť teplota. Mala by sa tak pomaličky do hneda. Dobre. Môžeme to tam dať, neviem, či už všetko. Takže mám to, ale ty praskliny vzniknou, když to moc máčknu, nebo mám to jako prstama? Skús to takto, že rozotreť a preložiť. Rozotreť, preložiť. Jo, A ešte vznikne takéto niečo. A potom si to vlastne preložíš a ideš znovu. A keď dostaneš takýto tvar, tak to zaokrúhliš. Takže vlastne všetky praskliny, ktoré si mal, tak skončia na spodku. Jo, A oni tam zatečú a zaniknú. Tie tri sa zvykli dávať, to bol vlastne aj náboženský symbol. Áno, Svätá Trojica a zároveň sa to dávalo preto, aby sa lepšie prepiekol. Posledný. Poklopkaj, že či zvonia. Dobrý zvuk. Uvidíme. Ja som veľmi vďačný za tú skúsenosť, čo sa mi dostalo na sekieri. Vlastne veľa takých základných zručností, poviem, že lazníckych alebo vidieckých som sa naučil tam. Ale ako verím, že na to, aby človek potom ďalej rozvíjal nejak svoju cestu, tak pre nás bolo dôležité taká istá miera súkromia. No a vlastne toho sa nám dostáva až tu.